Ďalšie hodnoty alebo prípady budú 1,25, potom bude 1,5, 1,75. No, mohol by som to aj krajšie napísať, všakže. A ešte dajme prípady 6, 7. Dobre, takže to inak povedané znamená, že keď za x dosadíme 1,25, tak čomu bude rovné y? Keď za x dosadíme 1,5, čomu bude rovné y? Keď za x dosadíme 1,75, čomu bude rovné y? A keď za x dosadíme 6, čomu bude rovné y? A keď za x dosadíme 7, čomu bude rovné y? Tak skúsme, ja si to dám do kalkulačky. 1 mínus, a teraz 1, nie 1 mínus, 1 plus, 1 deleno, a máme tam tá hodnota x, 1,25 mínus 1. Takto. Čiže tu by sme mali mať hodnotu y 5. Keď za x dosadíme 1,5, tak y vyjde 3. Keď za x dosadíme 1,75, tak to vyjde 2,33 z periodov. Keď za x dosadíme 6, tak vyjde to 1,2. Keď za x dosadíme 7, tak to vyjde 1,6 z periódu. No, tak poďme to zobraziť do grafu. X, keď je 1,25, to znamená číslo tu, tak y by malo byť 5. Čiže ten graf bude, alebo bod bude tu. Keď za x dosadíme 1,5, y bude 3. Čiže máme 1,5 je tu a 3 bude tu. Takto. Keď za x dosadíme 1,75, získame 2,33 z periódov. Čiže 1,75 bude tu, 2,33 z periódov je niekde tu. Čiže tento bod. Keď za x dosadíme 6, získame 1,2. Čiže 6 a 1,2 to bude niekde tu, ale nad tou fialovou čiarou, ktorú sme tam spravili prerušovanie. A keď x bude 7, bude to 1, tu mi ešte chýba jednotka, 1,166 periodických. Takže keby to bola sedmička, tak je to 1,16 tesne nad tou čiarou, nad tou jednotkou. Tak, to máme túto časť. A keby sme vyberali tie x stále bližšie k sebe, tak by sme získali, dám ju inou farbou, získali tvar tej krivky takýto. Tak, čiže máme takýto tvar krivky. A táto časť krivky sa nazýva hyperbola. Otázkou je, čo tento bod tu? Prečo je tam sám? A existujú aj prípady naľavo od tej jednotky? Tak to poďme znovu preskúmať. Poďme preskúmať prípady 0,75. Mohol by som to aj krajšie písať, takže. Potom máme prípad 0,5. Ďalší máme prípad 0,25. Ďalší máme prípad minus 1, minus 2 a dajme ešte minus 3. A znova platí to isté, že prípad 0,75 znamená, že za x dosadíme 0,75 do vzorca, ktorý sme tu vyskúmali, do tohto. Za toto x dosadíme tú neznámu, tú hodnotu, ktorú vyčíslime a získame hodnotu y, ktorú zobrazíme do grafu. Takže y v tomto prípade bude, keď tam bude 0,75, minus 3. Keď x bude 0,5, tak y bude
O chvíľu zistíme. Minus 1. Keď x bude 0,25, tak y bude 0,33 s periodou. Keď za x dosadíme minus 1, tak y bude 0,5. Keď za x dosadíme minus 2, tak y bude 0,66 s periódou. A konečne za x dosadíme minus 3, tak je to 0,75. No, takže máme body, ktoré ideme zobraziť do grafu. X 0,75, y minus 3. 0,75 je niekde tu, minus 3 je tu, čiže tento bod. X, keď je 0,5, y je minus 1. Čiže x 0,5 je tu, hodnota minus 1 je tu. Takto. X, keď je 0,25, y je minus 0,33 z periódu. Čiže 0,25 je tu, minus 0,33 z periódov je zhruba v tretine tu, čiže tento bod. Keď x bude minus 1, tak y bude 0,5. Čiže minus 1 a 0,5 je tento bod v polke do jednotky, čiže sem sa zobrazí. Keď je x minus 2, teda prípad minus 2, y bude 0,66 periodických. Čiže 0,66 je zhruba sem. Čiže keď to spojíme s dvojkou, budeme mať tento bod. A minus 3 bude 0,75. Minus 3, 0,75, niekde tu. Stále pod tou jednotkou. No a keby sme pokračovali ďalej až do nekonečna a minus nekonečna v tomto prípade, tak my sme zistili, že to číslo je veľmi, veľmi, veľmi blízko k jednotke. Nikdy nedosiahne. Čiže napríklad, keby sme za x dali 999, tak y bude 999, pardon. Minus 1. Tak y bude 0,999. Keby sme to číslo stále zmenšovali do minusových čísel, tak stále to y bude bližšie a bližšie k jednotke, ale nikdy ju nedosiahne. Takže ten graf bude vyzerať nasledovne, alebo tá krivka toho grafu v tejto časti bude vyzerať takto. Ona pôjde okolo tej jednotky, bude sa pomalinky stáčať tak, že nikdy nedosiahne jednotku na x-ovej osi. Takto. Čiže to je hyperbola, sa nazýva vlastne celkovo táto jedna krivka. Ona je jedna, ale je roztrhnutá. Je roztrhnutá v práve tomto jednotkovom bode. V tom bode, ktorý nám tu pre prípad 1 nedával zmysel o ňom uvažovať. A tým, že stále tu máme jeden celý krúžok, tak to znamená, že ten prípad sa približuje k tej jednotke neustále okolo. Hej? Z hora alebo z dola.